Vážení diváci, vítajte v ďalšej časti relácie Na slovíčko. Dnes sa budeme rozprávať s pánom Jánom Žufom, riaditeľom spojenej školy na Školskej ulici v Banskej Bystrici. Príjemný deň, vítajte v štúdiu. No a ja samozrejme na úvod poviem pár slov o vás. Máte za sebou také významné obdobie. V marci vás ocenil minister školstva Dušan Čaplovič. Najvyšším stupňom ocenenia v rezorte školstva dostali ste tzv. Medailu svätého Gorazda. Samozrejme blahoželáme, my sa k tomu ešte dostaneme. Ďakujem. Ja iba doplním, že toto ocenenie ste dostali za celoživotnú pedagogickú a riadiacu prácu a významné výsledky v rozvoji odborného školstva na Slovensku. Ja ešte prezradím, že v školstve pôsobíte od 70. rokov minulého storočia, od roku 1980 ako riaditeľ školy, no a vaše meno sa spája so vznikom a budovaním najprv strojárskeho učilišťa, neskôr spojenej školy v Banskej Bystrici. Je to tak. Táto škola má dnes 142 pedagogických zamestnancov a 976 žiakov. Takže to boli také čísla na úvod. Vráťme sa teda k tomu oceneniu, ktoré ste získali, ktoré ste dostali od ministra školstva. Ako vnímate takéto vyznamenanie, takéto ocenenie? Vnímam to celkom pozitívne. Boli to krásne pocity, keď som kráčal starou národnou radou k pred pána ministra, tak vtedy, keď vyvolajú moje meno, tak sa mi premietal celý môj školský, pedagogický život. A bolo to veľmi krátko, kým tých pár krokov človek urobil, ale keď som preberal to vyznamenanie, tak mi prebehli rôzne také tie pocity, aj blaženosti, radosti z toho, že sa niečo podarilo, ale aj stále ešte nejaké záväzky, ktoré treba dokončiť v tom odbornom školstve, hlavne tu v Banskej Bystrici. Ja aj ukážem teda našim divákom, ako vyzerá časť teda toho vyznamenania medaila svätého Gorazda. Ako prebieha taká nominácia na takéto ocenenie? Vyberá niekto tých učiteľov na základe, možno neviem, nejakých kritérií? Dostalo 81 učiteľov takúto medailu tento rok. Ja poviem o mne, ako prebehla táto nominácia a potom aj celkové udelenie toho ocenenia. Už mesiac dopredu, ako deň učiteľov mal prísť, môj kolektív povedal, dajme toho riaditeľa na to ocenenie. To tak poviem. A prebehu niekoľkých minút volal môj zriadovateľ, že navrhnite riaditeľa na ocenenie. No a potom som pátral, že kto sa o to ako najviac zaslúžil, že teda ocenil moju prácu. A to bol pán predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, pán Vladimír Manka, za čo i tu mu chcem veľmi pekne poďakovať. Lebo asi som ho presvedčil po návštevách našej školy, ktoré uskutočnil minulého roku a pri zriadení Centra odborného vzdelávania pre strojárstvo a automobilový priemysel, ktoré otváral, si prezrel do detailu celú školu a videl, že táto škola je ozaj modernou inštitúciou vzdelávacou tu v Bystrici a pre profesie, ktoré sú teraz nepopulárne, to je strojárstvo, elektrotechnika aj automobilový priemysel. A kam siahajú tie začiatky vašej pedagogické práce? Ako si spomínate, od malička ste vedeli, že ja chcem byť učiteľ, nechcem byť kozmonaut. Ako to bolo? No, nemali sme v rodine nejaké učiteľstvo, ale náhodne som začal, keď v 67. roku som sa dostal za majstra odborného výcviku na odbornú školu tu v Banskej Bystrici. No a v 70. roku sa začínal rozvíjať automobilový priemysel už tu na Slovensku. No a keďže mám aj takú vysokú školu skončenú, oslovili ma tu na učňovskej škole na Školskej ulici, aby som išiel za učiteľa odborných predmetov do tejto školy v 70. roku. No a bol som 9 rokov učiteľom a potom jednoducho zistili, že treba na tú školu odbornú riaditeľa a ja som zostal 1. marca roku 1980 riaditeľom učňovskej školy 1 v Banskej Bystrici. A ste ním teda dodnes, dá sa povedať? Áno, som.
tým riaditeľom 33 rokov, ako 33 ročný som sa stal tým riaditeľom dodnes. Poďme povedať niečo o tej škole, kde pôsobíte dnes. Škola od tej doby, keď sa volala učňovskou školou, ak bola len pre teoretické vyučovania a odborný výcvik sa robil u jednotlivých stredí pre teoretické vyučovania, čo bola význam, lebo žiaci robili na tých pracoviskách, kde potom mohli aj naďalej po skončení školy pracovať. No potom rôznymi zmenami učňovského školstva, aj názvami školy stredné odborné učilište, strojárske učilište a tak ďalej, až to skončilo, že pred 8 rokmi sme školu spojili z troch subjektov do jednej, volá sa spojená škola. A spojili sa príbuzné odbory ako strojárske učilište, kde sú vyučujeme strojárskych odborníkov, elektrotechnikov a počítačových odborníkov. A ešte máme školu podnikania, kde vlastne títo strojári sa dopĺňajú s tými elektrikármi, aby teda v tom podnikaní, hlavne sú tam dievčatá, ale aj chlapci vo väčšom množstve, aby teda mohli oni nejak etablovať tie výsledky a spájali tú výrobu s predajom. Uh-huh. Spomínali ste, že sú to také momentálne dnes možno také neatraktívne odbory. Ano. Pociťujete nejakým spôsobom, že sa tam hlási menej ľudí? Alebo čo podľa vás sa dá urobiť preto, aby sa toto zmenilo? Áno, strojárstvo, elektrotechnika je dosť bolo v posledných 10 rokoch akoby v úzadí. Neviem, čo je toho príčinou, ale viete, tu poviem aj tú príčinu, že vy v televíziách rady vysielate, ako varia, obsluhujú rôzne reštaurácie. Ale naše odvetvie, strojárstvo, autový priemysel, sem tam sa ukáže nejaký obrázok, elektrotechnika, je dosť málo popularizované. Je to na veľkú škodu, lebo prvom rade musí byť tá výroba. Až potom môžeme predávať bratislavské rožky, alebo mať toľko čašníkov, keď každý rokom, či vo zvolenie Brezne, Bystrici. Tie stroje v kuchyni najprv musia byť. Áno, musia byť stroje v kuchyni. A potom môžeme tieto služby rozvíjať. A práve našim mladým ľuďom a možno aj ich rodičom sa viacej páči také čisté prostredie, ktoré vidia v tej televízii, ako sa tam varí. A neukazuje sa aj to možno čisté prostredie v týchto strojárskych fabrikách. Troška sa už ukazuje v tých automobilkách, ako sa tam musí pracovať, v akých podmienkach. A toto je dôvod, prečo sa nejaká averzia k týmto po roku 89 vznikla, k týmto strojárskym profesiám, čo my ale musíme naďalej udržať, lebo okolie Banskej Bystrici, Zvolena, Brezna, bolo vlastne tu v tomto regióne sa tvorila dosť značná časť strojárskej výroby pre Slovensko. Troška sa to začína rozvíjať. Rozvíja sa to v okolí, ale práve narážame na nedostatok týchto odborných pracovných síl, hlavne z mladých ľudí. To je príčinou, prečo k nám nejdu tieto deti. A napriek tomu ale vyvíjame enormné úsilie, aby sme ich dotiahli rôznymi nábormi, čo a možno, že teraz pomôžu aj tie opatrenia ministerstva školstva, keď budú tie priemery na príjmanie žiakov do stredných škôl a takisto už terajšie príjmacie skúšky, ktoré nás za chvíľočku čakajú maj. Uh-huh. Myslím si, že je to taký veľký problém vôbec remesla ako takého, že všetci chcú ísť možno na gymnázium, všetci chcú študovať ekonomické odbory, tak. Marketing, management a zabúda sa na takú tú naozaj rukodielnú robotu. Snáď sa to teda zmení. Poďme sa ešte vrátiť na začiatok tej vašej kariéry. Keď to tak porovnáte, ako sa učilo možno kedysi, akí boli tí žiaci a ako je to dnes z vášho pohľadu? No, nastala za posledných 15-20 rokov obrovská zmena. Zmena v tom, čo bolo. A to priniesla normálne, nie že doba, ale nové technológie, ktoré prichádzajú. Jednoducho si vyžadujú, aby to teda sme tie deti naučili. Ak škola s týmto nejde, každá škola, jednoducho má problém potom získať deti do vzdelávania a jednoducho sa nevie etablovať na trhu. My
sme už niekedy v 90. rokoch skočili na taký rýchly, ktorý by priniesol do školy nové technológie, novú diagnostickú techniku a vôbec pripraviť pedagógov na úplne nové trendy v technike, vo vývoji. A sú na toto peniaze v školstve? No, k tým peniazom takto. Áno, nie sú peniaze, hej. Ale i v tomto smere ja som išiel do také akési rizika v tom, že už ako majster som sa naučil, aby ten žiak, ktorý sa učí obrábať nejaký materiál, aby ten výrobok bol užitočný. To som vtedy, ale teraz, nie že aby to bolo užitočné, aby sa to aj nejakým spôsobom predalo. A preto naša škola úspešne podniká. Sme možno jednou školou, jedinou školou v tomto regióne. Ja poviem príklad, za vlaňajší rok sme si vyrobili vlastnou činnosťou 136 tisíc eur. Tie sme okamžite investovali do nových technológií. To znamená, že žiaci niečo vyrobili? Žiaci niečo vyrobia. A my to jednoducho predáme. My máme, ja poviem, moderný servis vo Vlkanovej pre auto mechanikov, elektrikárov, klampiarov, lakovníkov. My tie peniaze sme otvorili v decembri 19. lakovacie pracovisko s objemom finančných prostriedkov 92 tisíc eur z týchto peňazí. Všetko z vlastných, z vlastných peňazí. Nikto nám nedal ani cent. A ja si to strašne vážim, že tie deti, tí chlapci, keď sa chcú naučiť opraviť to zložité miliónové auto, že oni k tomu aj tak pristupujú, že ráno ho zákazník dovezie do servisu, preberie sa a oni ho po obede tomu zákazníkovi odovzdajú. Oni ten prístup k tomu, že to auto stojí milión korún, je úplne iný, ako že no, niečo spravím, alebo niečo z toho bude. Nie. Tam si ten zákazník necháva svoje osobné veci, možno niekedy aj peniaze. A jednoducho ho vedieme i v tej to znamená, že taký výchove, zodpovednosti, že toto je nejaký výrobok a on ho musí odozdať. A preto tá výuka dnes je absolútne iná. K tomu, aby sme opravili nejaké auto, aby sme robili s nejakým počítačom, aby si zaviedli moderné technológie do bývania, elektrikári, počítači a tak ďalej, my potrebujeme vlastné dobré pracoviska, ktoré zodpovedajú moderným trendom. A keď sme s týmto začínali niekedy pred 15 rokmi, tak som mal plno neprajníkov aj na Slovensku, aj v Bratislave, poviem otvorene. Aj na Slovensku, aj v Bratislave. Aj v Bratislave, áno, tak toto musím povedať. Lebo bolo by vytýkané, že beriem napríklad servisom prácu. Ale ja som chcel, aby to remeslo bolo naučené v škole. A potom do praxe prišiel už ten chlapec absolútne, alebo to dievča hotovej. Hotový a čo pracovník. Sa týka tých žiakov? Akí boli predtým a akí sú teraz? No. Žiaci sa vôbec nezmenili. Čo sa týka, ja poznám tie roky 70., 60., akí boli žiaci. Oni nemali telefóny, nemali tablety. V podstate sa nezmenili. Zmenili sa len v podmienkach, ktorých teraz vyrastajú. Áno. Tí žiaci sú teraz o mnoho vzdelanejší. Už od tých predškolského veku, potom v tej základnej škole, prídu k nám, tí chlapci, akoby viacej taký, ja to poviem, zlenivejšení k tomu, že oni si majú niečo učiť ešte aj v škole. Lebo všetko dostávajú cez médiá, internet a tak ďalej, ale nakoniec tá škola, ak nepristúpi k ním, že dá im nové veci, nové poznatky, ako dostanú všeobecne, tak je zle s ňou, s tou školou. A práve toto my chceme na našej škole, aby teda ten učiteľ urobil ešte väčšiu nadstavbu. Čiže to, čo sa ten žiak nedozvie na tom internete, to musí dostať toho učiteľa. A preto učiteľ musí byť na to tiež pripravený. Ak učiteľ nechce sa vzdelávať, ďalej nejakým spôsobom. Vzdelávať, no, nejakým spôsobom, to ste dobre podotkla, lebo vzdelávať sa môže odborný učiteľ len v rámci svojho voľna,
voľná a z tých dostupných informácií, ktoré on si sám nájde. Je chybou, a ja to tu skritizujem tejto relácii, že štátne inštitúcie, ktoré sa starajú o vzdelávanie, odborným učiteľom a hlavne majstrom odborného výcviku, neposkytujú žiadne vzdelávacie kurzy, školenia. Oni jednoducho to odbijú tým, že teda urobia vzdelávanie, ale pre telocvikára, vatikára, slovenčinára, ale odborné školstvo. Sami si musia pracovať. To je tá devíza, ktorej u nás na našej škole je a ja ho tvrdo tlačím dopredu, aby môj majster by nezaspal na Vavrínoch. Odborný učiteľ nezaspal na Vavrínoch a teda dal pridanú hodnotu o mnoho väčšiu tým žiakom, ako si bežne získa na masmedia. A čo je podľa vás na tej vašej práci alebo na práci učiteľa, teraz nemyslím prácu riaditeľa, ale na práci učiteľa momentálne, čo je to najťažšie a čo vám robí radosť? Lebo je to pomerne dosť náročné. Zamestnanie, povolanie, poslanie. Ozaj, je veľa škôl. Tí najlepší žiaci idú do tých vybraných škôl. To nesmieme nejak zanedbať, lebo tak gymnázium je to postup na vysokú školu. Iné stredné odborné školy, ktoré takisto pripravujú na náročnejšie povolania, ako sú robotnícke povolania, ktoré sú na našej škole. Ale napriek tomu my tie deti, to prichádza z rôznych prostredí, prostredia rodinného, veľmi ťažko sa žije, hlavne na Hore Hroní. Možno my máme deti z Oravy, z Turca, z Kysúc, Rimavská Sobota, hej. Ťažko sa, internát, hej. Musíme niekedy, tak pomáhame, aby tomu dieťaťu sme pomohli tu byť, aby získal nejaké, ono sa chce učiť. Získať nejaké dobré odborné vzdelanie a môže ísť naspäť tam. A cestou toho, že už poznajú tú školu, tak tí deti sem idú. A práve tuto je problém z toho ťažkého sociálneho prostredia. Často aj i vedomosti absentujú tie základné. Ho dostať po pár mesiacoch do tých zložitostí toho odborného vzdelávania. A to je úloha toho učiteľa. A to je tá úloha toho učiteľa, toho majstra. Niekedy tie dieťa fakt je tak výchovne neprispôsobivé určitému režimu, ako je v škole. A ako som spomínal predtým, teraz ho postal k tomu miliónovému autu a on má si uvedomiť, toto auto stojí milión. Nemôžem to pokaziť, jednoducho to auto musí po obede štartovať zákazníkovi, odozdať kľúč, on sa na to díva. Čiže nemôže tam byť špinavý, nemôže teda tam konzumovať, jednoducho musí sa takto, a toto je úloha veľmi ťažká v dnešnej dobe. To je učenie také profesionalite možno, profesionalite, je? Áno. Je to veľmi ťažké. No a potom takisto nezanedbávame nielen túto odbornosť, ale chceme, aby to bol aj normálny Slovák, normálny človek tu v Banskej Bystrici hlavne a v okolí, aby poznal históriu nášho pekného mesta, hej, krásneho, aby jednoducho sa vedel s tým zákazníkom rozprávať, aby poznal treba z Sládkoviča, hej, áno, aby napísal niekde na Kováčovú Bystricu nejakú básničku. Čiže i v týmto smerom chceme, aby tie deti našej školy nejak sa prejavili. Mhm. Je to formovanie určitej osobnosti, ktorá nebola len, aby vedel len jednu tú profesiu, ale teda, aby bol normálnym človekom. A čo vám robí na tom celom radosť? Radosť mi robí to, že každý rokom vychádza tých 200 detí z našej školy a teraz za tú dlhé obdobie, veď ja som k vám chodil, pán riaditeľ. Tu je môj syn, tu je moja dcéra. Ja tejto škole dôverujem, ja jej verím, lebo som sa vyučil, ja sa mám dobre. Dám aj svoje deti do tejto školy. To je také najväčšie vyznamenanie tej školy s pedagógom aj moje, že teda jednoducho veria tej škole rodičia. A keď rodič verí škole, tak potom verí ešte viacej svojmu dieťaťu, že niečo z neho bude v živote a nemusí sa ani spoločnosť obávať, že to dieťa sklzne nejakú šikmú plochu. Pán riaditeľ, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli sem k nám do štúdia. Ďakujem, dúfam, že sa nevidíme posledný veľmi krát. Veľmi pekne, ja ďakujem, že som mohol takto vyznať. Pri tejto príležitosti, keď som teda bol ocenený pánom ministrom s touto medailou,
Svätého Gorazda, lebo je to nielen moje vyznamenanie, je to vyznamenanie celého môjho veľkého kolektívu za to, že našu prácu tu v tomto regióne, v tej strojárskych a elektrotechnických odborov automobilného priemysel robíme dobre. Veľmi pekne vám ďakujem. Za to, že ju ocenili. Ďakujem pekne. Našim hosťom dnes bol pán Jan Žufa, riaditeľ Spojenej školy v Banskej Bystrici na Školskej ulici. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť o 2 týždne. Dovidenia.